Na internete existuje vyše 10 miliónov návodov na starostlivosť o vlasy. Ale čo v prípade starostlivosti o vagínu? Toho je oveľa menej. Ženy zvyčajne vnímajú vagínu ako niečo nechutné, nepekné a zahambujúce. To je dôvod, prečo na rozdiel od značiek šampónov musia produkty na starostlivosť o vagínu bojovať o to, aby sa o tejto téme začalo hovoriť. Značka Beliema od spoločnosti Idelin sa však rozhodla tento stav zmeniť. Informuje ženy o tom, čo robiť pri vaginálnych infekciách, a zároveň ich povzbudzuje, aby svoju vagínu rešpektovali, vážili si ju a starali sa o ňu. Aby sme teda prelomili toto tabu, rozhodli sme sa o tom hovoriť nahlas a naplno, aby sme ženy prinútili čeliť svojmu ostychu, ale s humorom. Preto sme vytvorili Hovoriace vagíny. Je to séria online videí, v ktorých ilustrované vagíny otvorene hovoria o intimných zdravotných problémoch. Našich online ambasadorov začali okamžite milovať, nenávidieť, spochybňovať a zdieľať, ale najdôležitejšie je, že sa začala diskusia, ktorú sme už dávno potrebovali. Teraz vás pozývame, aby ste sa aj vy zúčastnili našej misie. Pozrite si jedno z našich videí o hovoriacich vagínach. Zaručujeme zo pár dôležitých poučení a tiež dobrú zábavu.